dobranko, dobranko, aj keď už je skôr obed. Pretávame sa tam, kde sme minule skončili, čiže pri bankovej lúpeži. Pred chvíľou za mnou dobehol malý chalanisko, že je problém v banke. Toto je tá známa úloha, ktorou, ktorá sa automaticky spúšťa, keď dokončíte či Siegfriedov quest Čeststvo pod zemou, kde zistíte, že v tej hrobke, ktorú ste už tuším párkrát vyčistili, sa skrývajú skojatel a aby nemali svedkov, tak občas kilnú niekoho z mesta, alebo sa spustí vtedy, keď Jelinovi zabezpečíte prístup do ruín v stokách. Takže jediná možnosť, ako získať oba tie questy a obe odmeny, je vlastne urobiť to, že najprv ich oba urobíte, až potom idete na tú žranicu, kde ste boli minule. Slyšel jsem, že budou vyjednávat. Jděte domů. Hele, už zase střílejí z oken. Jsem utahný. Potřebujeme pomoc. Ti parchanti přepadli banku. To je divné, že by Siegfried propásl takovou příležitost. Potřebujeme pomoc, Geralte. Banku obsadilo dobře ozbrojené komando. Mají rukojmí. No. Toto je trošku zložité rozhodovanie. Keď dorazí Siegfried, bude strašne chcieť bojovať, aby bol zaujímavý. Keďže ja som v podstate kvázi neutrálny, tak i som asi... A samozrejme, ako som hovoril, mám určité sympatie aj k Skojatel. Tak asi by som to takto nechcel. Tak asi by som to radšej vyriešil sám. Inak ešte počas... celej akcie je možné zmeniť stranu, ale stratíte tým nejaké XP vlastne za to, že neviete, čo chcete. Takže radšej by som to vyriešil sám. Pomôžu ti, ale pracujú sám. Neradil bych frontální útok, ale... Velerade, čas utíká. Banka je spojena s radnicí, ale ti lotři se zamkli zevnitř. Ale mohl by ses tam dostat přes vedlejší skladiště. Přes skladiště? Nad ulicí, mezi radnicí a skladištěm, je přechod. Nepoužívá se, ale já od něj mám klíč. Proč se nepoužívá? Úřednice z radnice tvrdí, že tam straší. Dej mi ten klíč. Ďakujeme za klíč. No a teraz... Jdete domů. Tu sú dvere do toho skladiska. Je to trochu také zradné. No a s tým strašením uvidíme. A ja aj mačičku by som si mal dať. Mačička je celkovo jeden z najpoužívanejších elixírov. Čo mi hovorí, že asi takto. A? A pleze, to si... Ďalší fleder. Takto sa to robí, vážený.
vyzerá to, že už to nájde. Ešte. Ledery sú aspoň za nejaký slušný počet bodov. Neviem, či sa to tu nespawnuje v kuse. Keby ste tu do nekonečna behali. Moment, čo sú tu za dvere? Tak, poďme na to. Také sympatické a milé znamenie. Ja by som povedal, že iné... sa vždy oplatia, aspoň predať. Dole jsou veverky, co budeme dělat? Ale nič. Dole jsou veverky, co budeme dělat? Co je to za smrad? Dole jsou veverky, co budeme dělat? Dole jsou veverky, co budeme dělat? Dole jsou veverky, co budeme dělat? Před radnicí protest. Pryč s frontami na úřadení. Takže títo mi nevenujú pozornosť? Ty už to skončí. Každého zasraného hrdinu naporcuju jako prase. Ja vidím, chlapče, už ťa vidím. Zaklínač, co tady děláš? Ale nič, idem vyjednávať. Klid, Grovere, jdu vyjednávat. Vyjednávání mi moc nejde, zaklínači. Což znamená? Jevin je dole. No dobré, to by padalo.
Jevin mi navyše asi... Každého zasraného hrdinu naporcuju jako prase. Co to s námi děláte? Všichni na zem! Všichni na zem! Všichni na zem! Slitování! Nenávidím vás, Douani. Blede Duan! Morvan, stůj! Aha, to sa určite bude dať predať. No. Eliren. Znáš příběh o Eliren zaklínači? Ne, ale myslím, že máme na krku důležitější věci. Bílá růže Shervet, kterou trpaslíci a lidé znají jako Eliren. Před 200 lety vedla mladé elfy do války. Starší byli proti tomu, věděli, že nemají šanci, že se z porážky možná už nikdy nevzpamatují. Rytíři se chystají k útoku. Eliren, bílá růže strhla mladé. Popadli zbraně a vyrazili za ní do zoufalého boje. A byli pobiti, nemilosrdně. Jevine, banka je obklíčená. Umírali s jejím jménem na rtech. Opakovali její volání, její křik. Umírali za Shervet, za Eliren. Přesně, jak jim slíbila. Se ctí a hrdinsky. Byl jsi tam. Už ses rozhodl? Co jsem se měl rozhodnout? Nemůžeš do nekonečna sedět obkročmu na plotě. Zvlášť, když ten plot vede středem bitvy. Chceš mě zverbovat do komanda? Ne. Kvůli svým skrupulím se pro revoluci moc nehodíš. Což znamená? Neříkal jsem ti o Eliren jen tak. Máme tady válku, Geralte. Válku o přežití, svobodu. Nemusíš být členem komanda, abys nám pomohl. Mnozí slouží naši věci, jak nejlépe dokáží. A ty jsi nejlepší v zabíjení příšer. Ach jaj. Nenechám se zatáhnout do války mezi veverkami a řádem. Jsem zaklínač. Vždycky jsem neutrální. Jsi blázen, zaklínači. Už nemůžeš zůstat neutrální. Buď mi teď pomůžeš, nebo budeme navěky nepřátelé. No, navěky. Možná máš pravdu. Pomůžu vám, ale nečekej, že si připnu veverčí ocas a s hřevem se vrhnu do boje. Pomůžu vám po zaklínačsku. Nic víc nečekám. Nesmíme ztrácet čas. Nemůžeme čekat, jak se rozhodneš. Uvízli jsme tady kvůli příšerám. Říkal jsem, že pomůžu. Jaké jsou to příšery? Kikimory. Blokují nám ústupovou trasu. Plánovali jsme zmizet kanály. Chtěli jsme sebrat dokumenty, díky kterým by Vivaldimu vrátili banku. Uvidím, co se s tím dá udělat. Jdi, bílý vlku. Vrátiť Vivaldimu banku podľa mňa je úplne OK. A pomôcť im zdrhnúť cez príšery namiesto toho, aby som musel či ich alebo ľudí prizabiť, to je tiež podľa mňa celkom OK. Toto je pekné. Pozor na kikimory. To je divné. Kikimory mimo hnízdo. Tady něco nehraje, zaklínači. Vyčistím cestu. O, to teda nehrá. Thank you.
je pokoj. Děláš na mě dojem. Doufám, že moje pomoc nebude zbytečná. Předám dokumenty Vivaldimu. Možná se mu podaří získat banku zpět. Hodně štěstí, Jevine. Pokud mě budeš někdy potřebovat, řekni Vivaldimu. No výborně. Pravda je taká, že jsme si trošku zavarili. Ale ako hovorím, že pomôcť či elfom, či trpošom, či ľuďom cez príšery je OK. Nemusieť ani jedných, ani druhých prizabiť je tiež u mňa OK. Aha, teleport je nefunkčný. Nebol tu niekde čistou náhodou nejaký obrázok? A zjavne nie, takže musíme asi vyliesť cez stoky, čo nie je bohviečo, pretože strátime strašne veľa času. Čiže preto oni sem chodili vlastne? No a teraz mám taký pocit, že bude treba bojovať s utopencami. Nekonečné vlny týchto jednobodových potvor. Je síce pravda, že povedzme je za ne nejaký zároboček smiešný, ale naozaj len smiešný, takže ale kde vezmu príšery prachy, to by som rád vedel proste, to mi je záhadou. Tá logika za tým, že proste príšerák má prachy. Aj keď ešte v prípade ako echt utopenca by som povedal, že však dobre, dá sa utopiť aj s peniazmi, ale to sú takí iní utopenci zase podľa toho, čo som sa o nich dočítal. Takže to nie je také jednoznačné, že či takíto utopenci môžu mať peniaze. A už sú tu zas. Strašne ma to nebude. To sú takí zdržovači v postupe proste iba. Pozostatkov z minulej bitky, že? Aha, potkaníky, tie sú pekné. Vraciame sa opäť do obchodnej štvrte, ale uprostred noci.
Ja si myslím, že Velerad nebude nadšený. Takisto sa mi matne marí, že on tam vlastne už ani nebude pri tej banke. Takže možno lepší nápad bude, no inak bodov máme celkom dosť. Lepší nápad by mohol byť sa pozrieť ešte na cintorín, lebo potrebujeme guliu krv nejakých 12 kusov. Kde tu bola tá brána na cintorín? Tu nám vzadu. Pri strážnici. Nemá význam tam ísť cez krámovku. Čo? Počul som dobre. Kiknoru? Kde je Kiknora? Žápeček. Pro čest a slávu! Zas, ty tiša. Jejda. Tie príšery uprostred mesta a ešte stráženej štvrte má bohovskú logiku. Tak čomu je potom to opevnenie? Proste ono to vyzerá tak, že chodím, riešim problémy a napriek všetkému mojej snahe sa problémy neriešia proste. Tento problém mám s tým, že v kuse sa respawnujú nízkolevelové príšery na nelogických miestach, je ešte viditeľnejší v takej Wizardry 8, kde idete skrát za sebou tými istými kombinami a stále tam na vás útočia mraky, potlod alebo zločincov a podobne a za Boha sa ich neviete zbaviť, takže v podstate postupujete systémom, že save a load, niekedy keď vám ich tam nenaspawnuje, sa dostanete ľahšie ďalej. Ale je to v podstate... Teraz sa pozriem, či mám tých 12 vúlých krví. A nie, iba dve, ja som ich omylom predal, aha. Ten je gúl. A až za tým. Jedného guloša dostanete aj dvojo krví, takže zase to nie je také zlé. Aj z tohoto získam plný počet. Jejda. Super. Tu je nejaký chalanisko. Tak možno je to aj baba. Až dvaja. A to je ale lepšie. To je lepšie. Po
8, tak ještě 4. Dávej. Podľa mňa pri troške túlania tady to sa nejaký ešte nájde. Super. Takže už máme s rezervou splnené. Toto už ma to nezabí. Ja už chcem ísť spáť. Toto. Ešte aj utopenci, no to je koniec. Yeah.
je nejaký odolný. Nice. Zas? Tak si to spočítajme, banka akože zachránená, veverčáci zdrhli, vúľa krv nadobudnutá, v podstate by mi stačilo sa niekde vychrapkať do rána a ísť sa porozprávať s Velradom. Hodín. Už je 5. To sme celkom dobre odišli, lebo už je vlastne takmer ráno. Ja by som ešte 500 bodov dal. Pomení situáciu, 500 bodov ešte dám. Tak sa mi oplatí aj meditnúť, aby som olevelil. Jednu vec som nikdy neskúšal, že keď neolevelujem, či mi to ráta body ešte podľa starého levelu, alebo už mi ráta nový. Ja neolevelujem myslím tým, že už mám body na nový level, ale ešte som nemeditoval, aby som rozdelil talenty. Nejakého Gravejka, alebo koho. Au. Hranicu, aby sme sa trošku... Aha, žabka, toto je pekné. Žabka môže byť. Môžu byť nejakí utopenci samozrejme, ale... Je veľmi užitočná rastlinka, lebo ako názov hovorí, tak lastovičník slúži na stravu lastovičky. To je náš primárny hojivý lektvár, dá sa povedať. Nejakých bodov. No to je po 50 hentých low level príšer. Alebo v inom garde taký Gaia 4 a Gravely. Takže je to na pováženie. Nie je jasné, že keby som išiel do krypty, ešte by som niečo našiel. Ahoj.
čosi. A v tomto je napríklad celkom dobrý ten engine, že tá atmosféra toho svetla ranného a vôbec tie atmosférické svetla, napriek tomu, že ten engine má 12 rokov, vôbec to nie je zlé. Len to proste treba brať s určitou rezervou, ale že by som vyžadoval najnovšie grafické inty na každú cenu, nevedel si užiť príbeh, tak to nie je teda. Absolutne mi nevadí hrať staré hry. Čo? Nič? Nikto? Toto je jasné. Myslím, že už asi naozaj sa ďalej takto nedostaneme. Nie, že by sme ešte nejakých pár utopencov v tom jazierku vidovali, ale... Dobre, tak kašleme na to. To je 6.30. Predsa len ešte by som možno nejaké ahenné rastlinky. Aha, našli sa odvážlivci. Ako takýto bordel na cintoríne, to je samozrejme, že nepoužiteľné, alebo neuveriteľné, lepšie povedané. Aha, dobre, tam. A. A toto je krásne, to je to fakt úžasné. No tak nenalevelíme, ako sme si mysleli, dobre, poďme do niekam. A keďže už je zjavne nejaké to ránko, tak môžeme očakávať, že Velehrad už bude v strážnici. Prezradím vám tajomstvo, on je tam aj v noci. Od tej vlastačky minulej ho tam nájdete pravdepodobne kedykoľvek. Nemám to nejako veľmi vyskúšané, ale v noci som ho tam už hľadal hneď po chlastačke a našiel. Takže zase z tohoto hľadiska... Aj tá mačka ešte by... Velehrad nebude nadšený, povedzme si na rovinu, absolútne ničím. Nadávať bude dokonca, by som povedal. Hrabie dvet. To je iný týpek. Hlavy skopové. Co, zaklínači? Kdo si? Jsem hrabie. Jestli si nikdy neslyšel jméno dvet, tak musíš být prostáček. A zajímá tě něco jiného než politika? Impertinentní otázka, ale i přesto na ni odpovím. Rád hraju pokr, cvičí to mysl. Znám tuhle zábavu. Ovšem, něco se mi doneslo. Můžeme si občas zahrát, jestli chceš. Zvážím to. Najdeš mě tady. Aizlík 9 je v principe profík, myslím. Veľa rád takisto. Takže můžeme pusiť a sprofesionalizovat ještě v této kapitole. Mal byť Veloš. No aj tu Veloš je. Jak sa sem vôbec odvažuješ přijít? Po tom, co si provedl v bance? Přišel jsem kvůli tomu oznámení.
Za co? Za kosti Gravejra. Zaplatím ti, až jich budeš mít 5. Tu máš. Tady máš svoje zlato. Tady nemáš. Dobré. Tak, další level. Říkej si, co chceš. Všichni víme, co se tam stalo. Přišel jsem kvůli tomu oznámení. Za co? Za Kli Fleder. Zaplatím ti, až budeš mít 3. Tu máš. Tady máš svoje zlato. Těšilo? Všichni víme, na čí si straně, Elfomilče. Přišel jsem kvůli tomu oznámení. Za co? Za ghoulí krev. Přines 12 flakonků krve na důkaz, že jsi ghouly zabil. Rádo se stalo. Tady je tvoje odměna. Všichni víme, na čí si straně, Elfomilče. Přišel jsem kvůli tomu oznámení. Za co? Za drápy Kikimory. Zaplatím ti, až jich budeš mít 10. 10 drápů, tady. Tady máš svoje zlato. No. Takže jsme se trošku finančně zhojili. Ve městě je tolik vojáků, že by to bylo nějaké významné zhojení, ale aspoň dačo. A to se jimníme. Řád posílil obranu vysvětlení. Všichni víme, na čí si straně, Elfomilče. Chtěl jsi se mnou mluvit. Nějak se mi nezdají některá poslední Foltestova rozhodnutí. Na toho znám už dlouho. Někdo falšuje královské výnosy. Vypadá to tak. Ale pečeť vypadá věrně. Kdo jim mohl Foltestovi ukrást? Někdo hodně blízký. Doufám, že toho zrádce najdeš. Dám ti vědět, když něco zjistím. S Bohem. S Bohem. To jsme se veľa nedozvedeli. No ale budiš. Zase si to můžeme sejvnout. Radšej. A pokiaľ viem, Velehrad tiež hrá. Jak se sem vůbec odvažuješ přijít? Po tom, co si provedl v bance? Aha. Nič, no. Dobre, ja by som skúsil obohrať toho vtáka Deveta. To možno bude chvíľku trvať, takže si dáme technickú prestávočku. No a po prestávke teda pokračujeme pokusom o obohranie Deveta, ako sme si povedali. Co, zaklínači? Uha. Iné stávky. 6. Sakra. Ako skúsiť to ide. Aj, aj.
som to hral. Tak. Stačí mi fakt iba vyhrať. Nemusím z toho robiť vedu. Povedzme. Please. Nechcem to hrať do nekonečna. Do šlaka. Tady nemáš co dělat. No nic, musíme tak chránit za plamenou růži. Je to naše morální povinnost. Z jednoduchého dôvodu, aby sme neprichádzali o veľké prachy. Toto nemá iný rozumný priebeh proste. A poznám ľudí, čo to ako celkom s prehľadom zvyknú vyhrávať. Co, zaklínači? Peťka, jednotka, to je mi zlé. Keby ešte padla jednotka alebo peťka. Ďakujeme. Veľká postupka. No daj. To není možné, to je viac ako veľká postupka. Yes. Takže už som trošku profi. To si asi nadšene uložíme. Super. A poďme niekam. Teraz je otázka, že kam. Za plamenou rúži. Veľerát je nabručaný a hrať so mnou nebude. Devecia sa zahral. Ešte
ešte môže byť jedna taká užitočná cesta, ale nie som s tým istý. Možno, že Livordin by už zobral tie dokumenty, čo aspoň zatiaľ mám. No, výborné. Aj keď to je naozaj také... No, že nevedno, hej. To je Brusel. Vôbec bude, lebo to je trochu problematické. Lastačka už nebude v krčme. Musím proste len stretnúť. Niekedy nie je to. A lach tam vysedáva. Ako to tam musí byť iná spíjačka, keď tam... Ano? Ještě něco o těch salamandrech. Potřebujeme informace, Geralte. Potvrzené informace. Což znamená? Přines mi dokumenty z obou táborů salamandry. Přines všechno, co najdeš. Aha. Takže musíme ísť zlikvidovať ten druhý tábor. K tomu potrebujeme toho hierofantíka. Takže ideme do Močavíc. Asi na to použijem teleport Utris, to je najelegantnejšie riešenie. Nechci, aby si lidi mysleli, že se vybavuju se zaklínače. Patrice Alvina a dám jej prsteň, tak tuším sa to nejako pozmení. Pro čest a slávu! Že mohol by som... Peníze a zase jen peníze. Chcem hodiť reč. Pred ktorou už to rečou si to asi... Najprv savenem, lebo to nemusí k ničomu viesť. Chris, demolovaná z nočnej action. Savenem. Seš si istý, že ho nebudeš rozmazlovať? Nechci, aby z něj vyrostl vybíravý spratek. Pamatuješ si, jak jsme mluvili o mé totožnosti? Samozřejmě. Nějaký pokrok? Rozhodl jsem se pomoct Jevinovi a Skojatel proti řádu planoucí růže. Zajímavé. Proč ses rozhodl pomoci nelidem? Chápu ideály nelidí a částečně s nimi soucítím. Elfové i trpaslíci bojují za svobodu a důstojnost, což jsou věci, které si zaslouží podporu. Jak šlechetné. A co pověstná nestrannost zaklínačů? Geralte, kdyby jsi jen vzpomněl, kolikrát ses už nechal unést svou šlechetností, nemohlo by tě tvé rozhodnutí překvapit. Myslíš, že předtím, než jsem ztratil paměť, bych se rozhodl stejně? Myslím. A takového Geralta mám ráda. Ach, Triss, pochybuji, že mi naše rozhovory pomohou vrátit paměť. Dobré, to jsme zatiaľ takto urobili. Rozmaznaný frácek, čiže občas ho treba asi ražiť. Ak si dobre pamätám, tak zo Šani treba byť na neho strašne dobrý a s Trisom treba občas spražiť. Tris říkala, že to stejne nebyla hezká chatrč.
Jaká chatrč? Nepodařilo se mi ovládnout moc a zničil jsem nějakou chatrč. Musíš se naučit moc ovládat. Dobré. Zatiaľ takto stačí, si myslím, a ideme teda zabezpečiť. Ja som ár. Tak sme išli k Tris na teleport. Aj. Ešte, že to nie je nejaká závažná, nazvime to, že porucha. Ešte spinuška. Poďme teleportnúť. Odkedy som olevelil, ale môžem dať ešte jeden level v jaskyni, čo aj idem urobiť. Mohol som nadbytočné substancie predať Kalkstinovi, to by tiež asi bolo celkom fajn. Istejšie. To je veľmi slušne. Ožratý.
miesto tu si to uložíme a ešte predtým asi dáme, uložíme najprv a dáme mačičku zase. Podľa červených mžitkov už sme trošku priotálení. Ešte to možno chcelo niečo zjesť. Som si uložil. Tak urobíme tu trošku hygienu. Som asi trošku príliš odvážny. Tak si dajme aj mačičku. Aj lastovi. Teraz sme už zreteľne otrávení. Samoučel, ani tak nejde o tie ingrediencie ako o to, že ešte získavam aj čas, aby sa mi doplnil život. Alebo lepšie povedané zdravie.
ale jedno je isté, že po tejto epizódke budem musieť meditovať. Absolútne bez ohľadu na to, levelnem alebo nelevelnem. Je to potrebné. Aha, tu je. Uroš. Tak to nejako sa to má robiť. Ideálne. Jednobodový príšerák je taký vlk, o tom ešte chýba nejakých zase 500 bodov. No, tak to budú docela problémy. Thank you.
naozaj vody klesajú, čiže už to nie je patričný level. Bez tej meditácie medzi tým. Ešte sú tam dvaja. Ale neviem, či sa mi tam zrovna chce. Ja by som sa tých substancií rád zbavil, no a rád by som áno olevelil, takže... No nie, toto je. Sa mi zdalo, že tu bolo tiež ohnisko. Kto vie? Ale vonku je, takže miesto na meditáciu tam rozhodne máme. A nemusíme meditovať rovno tu, môžeme tam na tej lúke pred druidským hájom. Aby sme ešte mali niečo z tých lektuárov, čo sme popili. Okrem otravy. Aha, aj to sme ťa. Čomu sa zjavne nechce pracovať. Neodnesiem, takže... Dva levely ideme rozdeliť. Áno, tak to už sú väčšie manevrovacie možnosti. Najprv tie bronzové veci si pozrime, že čo sa ešte dá. Miesta moci dvakrát denne, to by malo aké také využitie.
Máme na plnom stave. Odolnosti. To by nemuselo byť zle, toto je také ťažko použiteľné, toto je celkom fajn. Zvyšné znamenia frekvent teda. Teraz poďme na tie strieborné. Takže odolnosti. Vrácanie sa určite zíde. No. Iba odolnosti by som povedal. Tieto prerušenia, to je také, že vyšší level. Návrat k vedomiu je fajn. Vidíte? No a ešte máme jeden strieborný talent, ja by som to asi vrazil do nejakého štýlu. A kde som na to takto? No a ešte keď už meditujeme, tak si namiešajme aj veci. Plastovíček máme dosť, ale zo tri mačičky by sa zišli. Kafard bielý je tiež fajn, takže... Robíme samozrejme bielú čajku. Ohne. No a pomeditujeme. Zaujímalo, kde je ten druid predavač. Lebo ho tu nikde nevidím. Á, tu. Možno mu niečo obchodujem. Poslouchám. No, veľa sa mu toho nedá. A tak aspoň tá balisa, aby sme si ju od...
myslím, že základov na elixíry mám zatiaľ dosť, ale jeden nikdy nevie, tak ideme. A stovku. A tak to nie. To je toto. Andragora. A tiež asi až tak neoplatí. Takže na toto sa rovno vykašleme. A môžeme ísť za Hierofantom. Kde si? Gwyn Blaine. To pri ňom sledujeme. Chcela by sa vrátiť. Neutekaj mi. Tak, sadni si pekne. Možno ideme hrať. Všude sa zelená. Bílý vlku. Au. Sme teda najprv hrať. Naplňa úžasom, že toto má za logiku. Má štýrku, ja mám peťku, peťku. Papáhy a peťka. Ideme. Čas? Bílý vlku. Zdravím tě, ctihodný. Vaska říkala, že bys mi mohl poradit ohledně těch banditů, co nosí brože se znakem salamandry. Vítej, bílý vlku. Vím, co tě k nám přivádí. Slyšel jsem to v šumění větru a zahlédl v očích zvěře. Víš, proč jsem přišel? Bojuješ proti salamandře a mnohé si už uchránil před jejími experimenty. Povídej. Na jejich tajnou základnu se ale nedostaneš. Je dobře střežená. Přes bezpečnostní opatření ani samotný vlk nepronikne. Můžeš mi pomoci? Možná. Vůdce salamandry chce, abychom zneužili magii země pro jejich záměry. Navrhnu mu setkání na neutrální půdě, kde budeme mít rovné šance. Co pro tebe můžu udělat já? Dones mi lisohlávky. Rostou v jeskyni, kterou hlídají kurolišci. Potřeboval bych je jako přísadu do lektvaru, kterým přinutím salamandru k tomu setkání.
až se setkáme s vůdcem Salamandry, pomohu ti v boji. Tak to je naozaj vtipné s tými lisohlávkami, ještě že jsem v té jaskyni už bol. Mám pro tebe ty lisohlávky. Výborně, hned je přidám do směsi. Vzorek jim doručíme s pomocí přírodních sil. Pošlu s ním ptáky. Je setkání domluvené? Je. Jakmile budeš připraven, můžeme vyrazit. Říkal jsi, že až budu připravený, můžeme vyrazit. Můžeme vyrazit? Nachystal jsi zásobu těch tvých zaklínačských elixírů? Jsem připravený. Tedy na cestu. Setkáme se s nimi na dřevorubecké mítině a půjde s námi má stará kamarádka. Aspoň takhle ti můžu pomoct. Uvidíme. Ještě nikdy jsem nebojoval po boku Viverny. Pojďme. Tak toto bude celkom sranda, no chalan je trošku pomalý, takže toto nám bude trvať naozaj dlhšie. A možno si dám lastovičku, keď tam ideme, ale to sa ešte... Všechno hezky rostne. Druhý druid tam musí stáť, sakra. Je tá Viverna. A tu je. Čas k modlitbě. No toto má niečo do seba, treba povedať, že naozaj. Baví. Zatiaľ ich tam ani nikto. Viac ako... Ako by som to nazval suché? Ale nič. Ale toto už je tá mýtina, takže... Poď rýchlejšie, chlape. Konečne si tu. Á. Připrav se, přijdou už brzy. Už se nemůžu dočkat. Aj, aj. Thank you.
kde je Hierofant? Roland je mrtvý. Prohledej jeho tělo. Dobře. Roland je mrtvý. Prohledej jeho tělo. Aha. Aha. Takže Gordín. Gohne. Takže aj za Zolím by som mal ísť. Tak to je výborné. Fajn, že zase vyzima. A ešte Vaska možno by mi niečo vedela k tomu dodať, však ona ma poslala za hentým týpkom, takže skúsim najprv Vaska, potom vyzima. Zas sú tam henty a kšnajzy. To fakt nemám chuť. Zas. Celkom pomáhajú. Ono je celkom možné, že naozaj vo veľmi krátkom čase bude ďalší levelík, lebo toto je celkom vhodné obdobie hry.
Otázka je, či mi Vaska bude niečo povedať, bude vedieť niečo povedať. O, to je to dosť problematické občas, čo som jej vylúpil skriňu. Co? Ak nič. Zbohem. Takže k téme zjavne nič nemá. A blíži sa večer, takže najvyšší čas ísť to praviť Jordínom a spol. Nemám nic na práci. Nebudou brát. Au. Nepotřebuješ loďku, dobrý. Co? Nič. Převez mě na druhou stranu. Už jsi to rozmyslel? Připravenej. Tome vhat. Ano, do města. Ráda, takže sme spokojní sami so sebou. No a sme v Livordín. Ja som trošku čakal, že Livordín by mohol byť aj tu, ale zjavne som sa trošku pomýlil. Lebo tu bol celú dobu a vlastne už je po hostine, ale ako sa ukázalo, trávi zvyšný čas v novom Narakorte. Asi mu je dobre v prítomnosti sudov a fliaš a kríglov. Keď už som tu, zastavím sa aj u niekoho z alchymistov a predám nejaké prísady, čo som našantročil. To není déšť, to je boží dopuštění. Bude strašné blát. A my nič. Môžu ti nejak pomôcť? Aha, no nič. Zbohem. Dokud im nejaký zub nepraskne. Jasne. Len rád by som pre teba mal nejaký nový, len sa mi to zjavne nepodarilo. Lie ako zbohnové. Ten antikvár. Co chceš? Mám to predať, tie knižky. Čítal som. A hneď sme na tom lepšie. A ešte teda nejaký ten alchymoš alebo kto. Nie je kvetinárka. No dobre. Pôjdeme za alchymistom v obchodnej štvrti ešte snáď. Momentálne, ale priorita asi niečo trochu iné. Havino stočený do hovenka. Už sa zvečerieva, to nie je veľmi pozitívne zistenie. Thank you.
ono sa to nezdá, ale sme live takmer 2 hodiny. Poďme rýchlo za Livordínom. Od Livordína skočíme k alchymistovi. Jak dlouho ještě? Měla bych teď být u dvora. Hladmys zase. Vy jste jiná akcionárka. Že ono to vyzerá, že tam každý den beží action. Dávej na sebe pozor. Škoda mluvit. Ano? Mám ty dokumenty. Skvěle. Dám je našim lidem. Vrať se zítra. Naplánujeme další tah. Super. A tu není úplná tma, tak ešte ideme alchymistovi predať nadbytky. Urovím, hlavne takých tých lacných, bežných. Občas bych bol radšej obyčejný sebe. Zaklínači. No, žízeň. Och, možno krásne. Toto je obdivuhodné. Myslím, že to nebolo v... Ven, dva to až pokud tak dobrý vyzeralo. Pokud tě lákají tajná umění, zvláště alchymie, rozhodně si mé zboží prohlédni. Ukáž. Tak, pojďme na to. Tieto jazyky sú absolútne... No. Čo je toto? Áno, to je tiež... ...celku bežné. No, mám ešte k 50-ke. To gula absolútne netreba s ňou. Utopenca. Všetko také výtočné tancie v podstate. Aha, toto je Rafard Bielý. To je dobré. To by možno... No, vlastne asi nie v predajnom menu. Je to posol.
Zaujímavé věci, zaujímavé. Kdyby mal něco také, co by se nám aj hodilo. Žiaľ. Musím tu formuli ještě promyslet. Náš kamarád obchodník s knihami, ktorého máme strašne moc radi, tak už asi pre nás žiadnu novú knihu mať nebude. Co třeba dobrou knihu? No ukáž, ale nemám nádeje nejaké veľké. Čítal, čítal, čítal. Veľmi by ma prekvapilo, keby som našiel takú knihu, ktorú som ešte nečítal. Dobre, takže je večer, divokin lúšti, čo má lúštiť. Takový dvorný. My rozmýšľame, čo ďalej, takže si to na teraz vložíme. A nejakú chvíľku. A môžeme stretnúť pri ďalšom pokračovaní. Dobre, teda naozaj bude o nejakú hodinku alebo dve. Zatiaľ sa majte.